Uplynulú sobotu sa v Suchej hore konali úvodné a možno aj posledné preteky v motoskieringu na Slovensku vôbec. Pre väčší rozvoj tohto športu sú rozhodujúce viaceré faktory. V prvom rade je to počasie a v neposlednom rade k tomu môže negatívne napomôcť aj súčasná ekonomická kríza. Seriál majstrovstiev Slovenska v country crosse je zatiaľ naplánovaný v skutku bez chýbajúceho podujatia. Už organizačná stránka nebola jednoduchá ani v Suchej hore. Teplota vzduchu sa s organizátormi doslova pohrala. No nejak nám počasie neprijalo, tak sme tu museli navážať sneh. Jazdilo sa to ratrakom, ale je strašne teplo, tak sa to aj tak rozichádza, ale už keď to máme zorganizované vlastne, tak sa bude jazdiť aj po tomto. Koľko vlečiek snehu ste asi pravdepodobne nemuseli naviesť? Nejak 100-150 vlečiek snehu asi. Napriek tomu tie podmienky pre jazdcov sú dosť nepriateľné. Ako sa tebe ako pretekárovi jazdí? Mám výhodu dlhých nôh. Napriek všetkým strastiam sa na štart postavila približne 20 statočných. Nechýbali také osobnosti ako Štefán Svitko, ktorý sa netajal, že by sa v nadchádzajúcich obdobiach chcel pripraviť na juhoamerický Dakar. Ďalej tu bol Marián Šprlák. Ten s lyžiarom Michalom Šustekom už viackrát potvrdil svoje možnosti. Do poradia mohli určite prehovoriť domáci Martin Harmata či Jan Gottwald. Nuž favorit nesklamal. Po dvoch rozjazdách zvíťazil Marián Šprlák s Michalom Šustekom. Nasledovali dve rozjazdy v motokrose. Očakával sa duel Mariana Šprláka z MŠK Trstena so Štefanom Svitkom. Žaškovčan v prvej rozjazde jasne dominoval. Jazdci sa nevyhli pádom či zlyhaniu techniky. Svoju púť víťaz motoskieringu Marián Šprlák nedokončil. Obdobná záležitosť sa stala spomínanému Štefanovi Svitkovi, keď nenastúpil do druhej rozjazdy. Po dvoch motokrosových jazdách sa v celkovom sumári objavil na prvom mieste Pavol Hubiak. Druhý skončil Michal Kabáč a na treťom mieste skončil Martin Harmata.